Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa, toto video je z Minecraftu, jo. No, ja som práve začal hrať, takže ako prvé si ideme po sliepky. Vidíme, že koľko. OK, 9, to je v pohode, 9. OK, ideme ďalej. Ja som taký podobný ako na kašie, lebo chovám sliepky. A keď pôjdem do endu, no tak si tam možno nejaké tie sliepky nahádžeme, čo? To je zlato, OK, tak tie si zoberiem. Aha, ja mám zapnuté zvuky, preto ste ma tak zle počuli. Takže sorry, keď ste ma zle počuli, fakt. Že prečo? OK, drevo si tu nechávam. Toto si idem dať vypekať. Spať nejdem, potrebujem stringy. Aby som si vyrobil luk a... Čakaj, si radšej vyrobím už konečne ironový meč, čo? OK, to už je dorastené. Nie toto, ale toto. Valičky by som niekde mal mať. Nemám, super. Rýchlo craft. Boom, nice. To si nechám. Tak. OK, môžeme ísť bojovať. Ale ja si ešte radšej vyčerpám, kamo ten... Tak. Si vyčerpám tento zlatý ešte čakať. Boom, nice. Musel som to prehodiť. OK, tak ideme. Nepotrebujem zombíkov ani takéto veci, ale potrebujem toto. Kamo však to sú ďalšie fights. Potrebujem pavúkov. Ale neviem, že či to sú nejakí pavúci. Nevidím ani jedného. Kašľam na to, však ja si to za kamerou budem radšej urobiť, lebo toto... Tak. OK, ja idem spať radšej. Lebo to sa nedá. Keď nepotrebujem pavúkov, tak tam je 1 000 000. A keď ich potrebujem, tak ani jeden. Ďakujem. Ja už ani nepotrebujem toto. A tým sa nemíne, čo? Super. Ťažím to preto, aby som mal nejaké sadeničky, aby som mohol rozmnožiť sliepočky. Keď ste nevideli môj diel prvý, tak sa môžete na to pozrieť a nebudem vám spoilerovať, že o čom to bolo, lebo ako... Potom by ste si to ani nemuseli pozrieť. No je to tak. Ale určite pôjdeme aj do podzemia dneska. Myslím ako ku našemu portálu. Budem musieť si to tam zase upraviť, lebo je to tam niečo hrozné. OK, 8. Na 4 nové sliepačky budem mať, hej? To nie je zlé. Pokiaľ nedám zase jednej sliepke 2 ako minulý diel a skazil som to úplne celé. Jo. Vajíčka je 1. OK. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Tak. Presne, kámo, nice. Už mám level 12 a to som v tomto svete ešte ani raz neumrel. Je tam nejaká sliepka? Není. Dúfam, OK, není. Čakaj. Nie.
Ja tu mám taký blbý vchod, že ja si to budem musieť zmeniť, ale nechcem. Páči sa mi, ale je blbý. No. V tomto dieli by som chcela naťažiť nejaký ten netherrack, aj keď neviem, či stadial to. A urobiť si farmu na sugarcane. Nemusí byť automatická, ale proste... Kámo, padol, hej? Prerazenie 1, to je power, alebo... Teraz neviem, či je to power, alebo to druhé... Už neviem, čo to bolo. No, ja si ho dám zatím do truhry. Mám aj šípy, takže to je v pohode. Zlato mám sem, jablko zlaté je. Okej. Ja možno pôjdem do netru odpalovať TNTčka, čo mám 24, ale to by som mal najprv nájsť nejaké tie diamanty. Čo to je, kámo, nejaká kejva? Jo, kámo. Kejva. Pôjdem trošku dole. Niečo málo si naťažím, aby som nebola ako nevidiaci doslova. Tam si ešte vyrobím. No. Ale nevidím tu moc. Shit. Oh my god, to je nejaká hlboká kejva. Mám ísť do nej? OK, tak idem však. Čo potrebujem vlastne urobiť? Nič. Môžem tam ísť. Nice. OK, iron. Berem, kamo berem. Ale nemôžem brať všetko, lebo nemám moc hápok na krumpáči. A potrebujem ešte... kejva, teda... Ne kejva. Trhlina. Yes, kamo. Pomoc. Kámo, keď tu nebudú diamanty, ja už sa nemám rád. Je tu zlato, redstone, shit. Bum, bum. Ale kámo, diamanty. Zlato berem, to je ako, hej. Redstone neberem. Nekostlivec. Ja sa najprv radšej najem. Pozrieme sa, že či náhodou nejaké diamantiky. Asi ne. Zlato, nice. Bereme. Ďalšie zlato. Bereme. Viem, že som hovorila, že si to nemám míňať, ale zlato je ako zlato. Mám ho rád, tak prečo ne? Je tam zlato, viem o tom. Tak, bum, bum. Ja mám ešte niečo u seba, mám túto žuľu. Ale kamo, ja neviem, kde ísť, toto je strašne veľké, ale dúfam, že som sa vybrala správnou cestou. Lebo keď ne. Bum, bum, bum. Bim. Sa ešte tiež pôjdem pozrieť, ale teraz tu nič. Tu idem.
jdem sem, lebo ako taká kejva sa často nevidí. Jako, áno, je no ne pekná, alebo teda je dobrá. Nenašiel som tu diamanty, ale je dobrá. Tam je zlato. Napíšte mi, keby som prehliadol diamanty, lebo ako... To je u mňa klasika. Neviem, čo mám robiť, lebo... Yes. Lapis. Kde je lapis? Kámo, nezapnem si súradnice. Áno, kámo, zapnem si súradnice a řeší som na... Vypraviť súradnice. Kurňáka. Choď. Tak. Nerob! Satan, kámo. Kámo, to je IQ milión. Idem preč od neho. Nebavím sa s ním. No, toto je to. To je to, tak potom idem dobrým smerom. A ten smer je smer dole. A kde je ta trhlina? Kurňa. Ježiši Maria s tým. Kurňa. Tu? Že by? Bo tu? Yes. To asi nič. Kámo, teraz tu bude pavúk. A teraz mi padne string. A teraz tu nájdem tento. Spawner. Je to spawner, že? Není tam. Ja by som povedala, že toto video by som tu mohla ukončiť. Áno, je to ako divné. Neskončilo sa úplne najlepšie to videjko. A som teda Zik, odberajte ma, dávajte lajky. Jo, čus.